Ahoj, já vás zdravím u ďalšieho videa. Tentokrát je to ze serveru Qplay a ideme si niečo zahrať. Pokúsime zahrať Golden Rush a uvidíme, ako nám to pôjde. Trocha si počkáme. Uvidíme, ako nám to pôjde. Aj z takejto story spadnem. A som dole. Radšej to ani skúšať nebudem. Už nám začala hra? Tak ideme na nich, čo? Už ma aj zabili. Tak to tak, traja na jedného si trúfajú. Koľko nás je? Oni sú iba 4. Ideme ich. Musím sa mu ísť pomôcť. Nevedela ani odkiaľ. Prvý bod pre nás. Kto nevie, o čo v tejto hre ide, musíte zabíjať zombie pigmenov a získavať gold nuggetky a z toho potom z 9 vyrobiť ingot a pravým kliknúť na toto a máte bod. A keď ich máte iba málo, dajte ich sem. A keď sa nazbierajú 9 ingotov, tak ich tam dáte, alebo niekto iný z vašeho týmu. Pretože už mám 30. Skoro. Ako sa rýchlo zbierajú tie expy. Ideme si dať 30. Máme 30 a kúpime si lepší meč. A vy to nečakajte. Poďme. Ideme na nich. Už sme to aj vyhrali. Oni to zdali.
Takže uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čau.